Vítajte, Košičanky, pýcha nášho mesta. A vítajte teda aj Košičania. Vítajte aj tí, čo nie ste z Košíc. Vítajte v našej čajovni na vernisážu Henricha Schillera, ktorému odovzdávam slovo. Bol príjemný úvod. Tak ja poviem asi iba zo pár vied, aby som to veľmi nezdržoval, ale asi sa vložia, lebo som si to veľmi nepripravoval. Takže iba základ. Začínal som s fotením v roku 2011, keď mi Veronika Lorkaničová požičala svoju zrkadlovku a za to ti ďakujem, lebo len vďaka tomu som sa začal potom viac zaujímať o fotenie, keď ma to začalo baviť. A to ma teda začalo veľmi. A iba tento rok som si to kúpil svoju vlastnú a začal som potom venovať úplne najviac. Tak toto je taký výber fotiek z toho obdobia až z roku 2011 až od teraz. Dokonca niektoré boli čisto nedávno fotené. A boli fotené tam rôzne osoby, rôzne tváre a modelky, za ktoré som veľmi vďačný, že tam pozovali, že sa nebali, že mi dôverovali a postavili sa pre ten objektív. Je to super, som veľmi, veľmi vďačný. A bolo to na rôznych prostrediach, rôznych exteriéroch a interiéroch. Exteriéry nemusíme spomínať, ale napríklad pri tuneli Tehanovskom, vláčiky. A interiéry by som ale zase rád spomenul niektoré, pretože mi vyhoveli veľmi pekne tam, majiteľia tých priestorov. Napríklad Tabačka Kulturfabrik, to ďakujem. Alebo Hala na Timonovej, to ďakujem Marianovi Čekovskému, že mi umožnil fotenie, aj keď som to neplánoval, a povedal, že nie je problém. Po prípade aj konkurenčná čajovňa a hlavne za mentoring by som chcel poďakovať Mikulášovi Štecovi, ktorý tu však bohužiaľ ešte nie je, lebo otvára práve tento ateliér, Talking Pictures, veľmi príjemný ateliér s množstvom vybavenia. A to bude asi tak všetko, ale čo sa týka fotka. A čo sa týka tejto vernisáži, tak to by som rád poďakoval tiež niekoľkým ľuďom. V prvom rade asi mojim rodičom, ktorí keď sú rozvedení, tak obidvaja mi pomáhali, ako sa len dalo, pripravil to tu, čo je možné, všetkými spôsobmi. Ďakujem. A takisto mojej priateľke, bez ktorej by som to neexistovalo, že by som stihol to tu vyvesiť, pretože to podlepovanie bolo oveľa náročnejšie, ako som čakal. Bolo to veľmi dlhý proces, ale vďaka jej pomoci som to stihol, a teda stihli sme to všetko pripraviť. A je to tu na visí to konečne. Teraz som bol rád, aby sme si zahrali trošku, tak vám trošku predstavím takúto našu improvizovanú etno-jazz kapelku, ktorá sa tu zvyšla. Čiže začnem od správa, na gitárku bude zo začiatku, potom sa tu bude striedať na všetky tie nástroje, hrať Peťo Cehelský. Ja budem tam trošku. Budem trošku búchať na tie bubny a fúkať do takých rúrok, zvaných kuliarka. Na kachlo bude hrať Roberto a perkusie všakovaké všemožných tvarov a veľkostí. Na klavír bude hrať pán, ktorému tiež chcem osobitne poďakovať, že umožnil, aby práve v tejto čajovni Amana sme mohli robiť túto výstavu, túto vernisáž. Čiže Ďuro Karlík. No a krásny spev bude doľaďovať Sandra Blančíková a bude to veľmi čarovné, tak dúfam, že sa vám to bude páčiť.